Stojaté vody leta nám rozvíril návrh z dielne SNS o zrušení skoro polovice samosprávnych krajov a teda vznik nových 4 krajov. Dozvedáme sa tak, že súčasná vláda chce týmto spôsobom riešiť totálny rozvrat verejných financií. Predstavitelia SNS si vycúcali z prsta, že vďaka tomuto zrušeniu ušetrí 500 miliónov. Dobre, odhľadnime od toho, že teda SNS absolútne nerozumie tomu, ako funguje krajská samospráva vôbec. To, čo je zaujímavé, je, že súčasná vláda má najviac štátnych tajomníkov, približne cez 30. Zriadila dokonca na ministerstve vnútra 3. štátneho tajomníka a súčasne splnomocnenca vlády pre samosprávu, pána Kaliňáka, ktorý má práve túto agendu na starosti a mal by prísť teda s nejakou ucelenou predstavou štátu, teda centrálnej vlády o tom, ako by sa mala ďalej samospráva vyvíjať. Svedkami sme práve opaku, a teda, že poza možno chrbát, možno s vedomím, to nevieme, keďže sa splnomocnenec vlády a súčasne 3. štátny tajomník k tomu nevyjadril, či súhlasí s týmto návrhom z dielne SNS. Každopádne predseda jeho strany a súčasne minister vnútra Šutaj-Štok povedal, že súhlasí s týmto návrhom a vie si predstaviť zrušenie viac ako polovice samosprávnych krajov. Samozrejme žiadnu úsporu, to božne 500 miliardovú tento návrh neprinie. Cestou Slovenska je totižto viac decentralizácie, nie centralizácie. Tak sa vytvorí moderné Slovensko a podporí sa vznik modernej samosprávy krajskej alebo tej lokálnej, ktorá je najbližšie občanovi.